tak ďalej. Proste prejde nejaký čas a to nejako sa zahojí a proste sa povie a začnú sa robiť na francúzskej televízii seriály o Robespierrovi a tak ďalej a tak ďalej. To isté bude s každou historickou udalosťou. Verte mi, to isté bude, nie že bude sa to odohráva nejaká tvorba mytológie. Takže ja o Rusku poviem iba jedno, lebo zrejme vedia diváci, že som Rus a im zostanem do konca života. Nie je správne o Rusku uvažovať, či Rusi sú mimoriadne kruté, alebo mimoriadne dobrí. Proste to je veľký národ, ktorý má svoj osud, ktorý má svoj veľký vplyv v tomto svete, ako každý veľký národ. A či povieme, že proste Tichý oceán, či je dobrý alebo zlý, ako kedy. Proste niekedy je dobrý, proste niekedy je zlý, takže Rusko je obrovský živel, to je svojrázna civilizácia. Preto hovoriť o Rusku, že je to zdroj zla, čo povedal svojho času Reagan, keď povedal tento slogan Evil Empire, že je to ríša zla. A prečo si myslíte, že aj na Slovensku takému tomu sme súčasťou v podstate strednej až západnej Európy, ale prečo je pre mnohých ľudí alternatívou Rusko a ruské rozmýšľanie? Je to vždy len to slavianofilstvo, alebo je to nejaký iný pohľad na svet? Ja si myslím, že Slováci sú mimoriadne aj verbálne, aj neverbálne citlivý, svojím spôsobom múdry národ, ktorý má isté city, ktorý tu tie dejiny vníma citovo. Možno o tom nemôže veľa prečítať, lebo sú obmedzené svojimi možnosťami. Proste čítať po slovensky. Tu boli v 68. ruské tanky. Viete čo, ruské tanky boli akože, tam nejde o ruské tanky, tam ide, ste položili otázku, prečo Slováci pozerajú na Rusko. Tak sa vyvinuli dejiny Slovenska. A nie sú to iba Slováci a dovolím si istú prognózu, lebo tým sa zaoberám veľa rokov, si myslím, že na Rusko budú veľmi dlho v Európe pozerať proste aj ako na nepriateľa, aj ako na zachranu. To je tradícia. Proste každý to bude vnímať inak.